Pozrite sa ľudia, tu sú dvaja, čo sa idú šľakava, pozrite sa! Pozrite sa, tu sú ľudia! Pozrite sa! Pozrite sa, tu je Alex! Teraz ide Táska! Pozrite sa, tu je sebe Ďuďa! Pozrite sa! Pozrite sa! Koncept! To pozrite, tu je Bohužiarka, čo máme sneh a tu sú ľudia. Keď sa pozeráte na toto video, tam dajte aspoň 10 lajkov. Pozrite sa, tu sa všetci bejú, tu je Simon. Hej, počkajte, ja urobím tak. Pozrite, tu sú ľudia. Sú ľudia, pozrite sa. Čajko, verí. To je vadí. Tu je tam, to spí, pozrite sa, pozrite toto špina. Tu je pani Melanie. Cukrot, co tu megasi. Pozrite toto špina, tu je pani Melanie. A tam leží. Tam pozrite, leží sem Ďuďa. Pozrite sa, tu je Sebi, čo je Zamiera. Hej, paglo, ako to sú napísané. A čo sa mi pali pešľu? Pozrite sa, tu je Tereska. Pastenu. Pozrite sa, Ilu. Pozrite sa. Tady bež. No, Andraki sera. Andraki. Chodte. Očara bušu. Ne, kamerina. To vidíte tu. Vidíte, tu sa už bijú. Tu je auto. A tu sa bijú, pozrite toto špina. Tu je pani Melanie. No pozrite sa. No pozrite, tam sú ľudia. Nejaké, tu je, tam je Sanka, tu je chlapec, aj tu je. Tu je veľký sneh, pozrite sa, pada sneh. Pozrite sa, pada sneh. No a pozrite sa, tu sa už zasala hadka. No pozrite sa. No pozrite sa, tu sa začala hadka. No, pozrite sa. On chce sa byť s touto ženou. Ale pozrite sa, toto špina. Tu je pani Melanie. Pozrite, cringe. Korora Sebi. Pozrite tam, toto špina. No pozrite toto špina. Tu je pani Melanie. Pozrite, tu je takáto špina, tu je druhá špina a tu sú dva špiny. No pozrite, toto špina. Tu je pani Melanie.
Ти собі Дюдя, тут Симонка, tu je Sara, a tu sú dvaja žiaci, ktorí sú v jednej triede. Pozrite sa, môžeme ísť ďalej a ďalej. Čo? To nič, to nech sa rozbije. To len dal sneh, ale my pokračujeme. No pozrite sa, tu je takáto vec. Sa všetci smykajú. Anterme tu ľavo. Bo šumela kamotu. On má